Jsme byli jako děti. Víte, mnohokrát se mluví, že se musí člověk znovu narodit, jinak nevejde do Božího království, ale také se píše pod tím slovem, že pokud nebudeme jako děti, tak taky nevejdeme do Božího království. Takže opravdu buďme i jako děti, i teďko, když náš Otec bude k nám mluvit. Amen. Víte, mnohokrát jsem si sedl se svýma dětma, takhle jsem si je posadil a mluvil jsem jim do života. A nebo jsem jim chtěl poradit, když jsem věděl, že někam odbočili nebo něco, tak vždycky jsem si s nima sedl a mluvil jsem s nima. Tak berme to tak, že dneska Otec chce k nám takhle mluvit. Slovo Boží píše, že nás vychovává. Že jeho slovo nás vychovává. Amen. Tak pojďme přivítat pastora na tomto místě, já už to budu zdržovat. Amen, sláva Bohu. Poďme skloniť z hlavy pred Pánom. Bože, si zvrchovaný Boh, Bože, v dobrých veciach aj v dobrých časoch aj v zlých časoch, Bože. Si majestátny Boh, Bože, a si na vrchole svojej slavy neustále, Bože. Čokoľvek sa deje, Bože, v našom živote, v živote cirkvi, v živote bratov, v živote rodiny, v živote sestier, Bože. Chcem, Bože, vieme, že Ty to máš pod kontrolou, Bože. Máš pod kontrolou celú cestu, Bože, od začiatku do konca, Bože. A Tvoja voľa je, Bože, aby sme na konci sa podobali Tvojmu synovi, Oče. Aby sme boli ako On. Jasne Biblii vyznačuje a my Ti ďakujeme za dnešný čas a dnešný deň, že tu môžeme byť, Bože, a hľadať Tvoju tvár, Bože. A prosím ťa, Bože, rozprávaj k nám dneska, hovor nám, Bože. Poď k nám, Bože, navštív nás a ukáž nám, Bože, ktorou cestou, Bože, máme ísť, alebo čo máme robiť, alebo čo od nás žiadať, Bože. V mene Ježiša. Amen. Dneska trošku pôjdeme ďalej a skratíme trošku čas. Viete, potom, čo Izraelci zvíťazili nad Amalekom, posúvali sa ďalej, potom prišiel svokor Mojžišov a priniesol mu jeho ženu, jeho deti Mojžišovi a si s ním sadol a dal mu rozum. Lebo videl, že Mojžiš to nezvláda už, že je to veľa na neho, je to na neho strašne veľa, tak mu dal rozum, poradil mu, jak má viesť, jak má stanoviť ľudí, jak má ísť ďalej, aby to trvalo, aby to nebolo také, aby to, čo robíme, aby to trvalo, musíme to urobiť s pravidlami. Musíme to robiť tak, aby to mohlo fungovať stále. Lebo keď niečo robíme a veľmi sa na niektorých veciach dajme tomu namáhame, alebo rozmýšľame, alebo ide to, je to otázka času, kedy odpadneš, kedy to zdáš. Ale jakmile to myslíš vážne a urobíš si k tomu systém, tak ty to budeš žiť stále. A o tomto bolo, Mojžiš bol veľký Boží muž, ale v tomto nebyl veľmi rozumný. A to nám ukazuje práve Božie slovo, že prečo my potrebujeme jeden druhého. Lebo ať sme múdri ako Šalamún, alebo ať vieme celú Bibliu naspamäť, stejne potrebujeme toho druhého, aby nám pomohol. Lebo vždycky ten druhý vidí niečo, čo my nevidíme. A Mojžiš od rána do večera sedel s ľuďmi a vypočúval ich, súdil ich, rozsudzoval ich
a nemal čas niekedy ani sa najesť. A tak prišiel jeho svokor a poradil mu, nie tak, nemôžeš tak robiť, to nie je správne. No a ideme ďalej, posúvame sa do nášho príbehu a presúvame sa ďalej o 3 mesiace ďalej. O 3 mesiace ďalej od toho, jak vyšli z Egypta. Vidíme v 19. kapitole, že presne o 3 mesiace od odchodu z Egypta prišli na Sinajskú púšť. A tu je už trošku iný príbeh. Keď odišli z Refidumu, prišli na Sinajskú púšť a táborili sa na nej. Izraeliti si tam naproti vrchu postavili stany. Mojžiš vystúpil k Bohu, Hospodin ho oslovil z vrchu a povedal mu: toto povieš domu Jakuba, oznámiš synom Izraela. No ja verím, že väčšina postupov, ktoré tu čítame, že je taký istý postup aj v našich životoch. Skús vyhrať. Skús vyhrať nad Amalekom vo svojom živote. Skús sa podať Bohu, skús urobiť systém, aby si mohol vyhrať. A zrazu prichádza Mojžiš k tomu, aby dostal ďalšie pokyny od Boha. A už vystupuje k nemu, k Bohu, a Hospodin ho oslovil z vrchu a povedal mu: vieš čo, teraz toto povieš domu Jakuba a oznámiš synom Izraela. A Boh im hovorí v 4. veršu: sami ste videli, čo som urobil Egypťanom. Ako som vás niesol na orlých krídlach a priviedol k sebe. A Boh im ukazuje všetko to, čo on urobil pre nich. Ale keď oni to zažívali, tak oni to nevideli. Oni nevideli, že Boh ich niesie na svojich orlých krídlach a preto prežili, preto sú tu, preto došli. My, keď zažívame tieto problémy, vzťahové, emocionálne, akékoľvek problémy v živote, my tam veľakrát Boha nevidíme. Není to tak, že my ani si nevšimne, že v tomto chlapcu môže byť Boh, toto, čo ja teraz žijeme, tady nemôžem vidieť tu Boha. A Boh hovorí, že celú dobu som vás niesol na orlých krídlach. Celú dobu, ako orol nesie svoje mláďatka, ja som vás tak nesol celú dobu, preto ste sem došli. A preto ste teraz predo mnou. A toto je také zvláštne pre nás, pre všetkých, ktorí sme tu, lebo chcem ti povedať, že aj tí, ktorí si tu dnes, aj teba Boh niesol celú dobu na svojich krídlach. A preto si tu došiel. Preto si tu. Ja neviem, aký bola toto tvoja cesta, alebo čím si ty musel prejsť, aby si tu bol. Ale cieľ viem, že je jeden. 4. verš. Cieľ je k tomu, aby ťa Boh priviedol k sebe. My vidíme války, my vidíme problémy, my vidíme, čo všetkým prešli sme, hlad, trápenie sa, hádky, zvady, trpenie, pomluvy, bitie, narážky, urážky, a všetko toto vidíme. Ale nevidíme, že čo je výsledkom toho všetkého. Že kde nás Boh chce priniesť. Boh nás chce priniesť k sebe. A Boh povedal, toto všetko je dobré, som vás doniesol, ale toto nie je všetko. A potom im dáva radu do života. A túto radu ja dávam sebe aj vám dnes. Ak teda budete počúvať pozorne, budete zachovávať moju zmluvu, nie je toto všetko, že som vás viedol na svojich orlých krídlach, ale budete mojim osobným vlastníctvom medzi všetkými národmi, lebo celá zem je moja. Takže nie je toto všetko, hovorí, keď ma budete poslúchať, viete, v tomto hebrejskom kontexte
je tam iné slovo, než osobné vlastníctvo. Je tam slovo, budete mojím pokladom. Poklad. Viete, keď niekto hovorí svojmu dieťaťu môj poklad, alebo hej, a Boh hovorí, že ty budeš môjim pokladom. Keď si dáš povedať. A už dáva zasľúbenie Bohu. A ide ďalej. Budete mi kráľovstvom kňazov. Budete svätým národom. Hovorí už o stanovení, o veciach, ktoré máme žiť. Hovorí, vy budete moji kňazi. No kňaz čo robí? Kňaz obetuje stále. Stále sa modlí. Kňaz učí. Kňaz je v chráme. Kňaz nesie tú robu na seba stále. Kňaz sa umýva, keď prichádza pred Pánom. Musí byť čistý. Musí byť hoden vojsť pred ním. Pripravuje sa na to. Kňaz sa modlí. Sám o Pánovi Ježišovi hovorí Boh, že je kňazom v nebi. Takže kňaz budete kňazmi vo svojom dome. A toto je Božia voľa, aby si bol kňaz vo svojom dome. Viete, keď sme boli ešte v katolíctve, alebo keď stojíme pred svätým človekom, svätý človek, ktorý žije s Bohom proste nejak, alebo keď prišiel kňaz pred nami, tak my sa neopovažili hrešiť, alebo žiť špatné slovo, alebo nejakú nadávku, Nie. A keď budeme kňazmi vo svojich domácnostiach, ani naše deti, ani naša rodina nebude môcť žiť niečo sprostého, alebo nebude môcť sa rebelovať Bohu, alebo povedať niečo proste, čo sa nepáči Bohu. Ale všetci budú rešpektovať toho kňaza v tom dome, lebo všetci budú vedieť, hej, tady máme kňaza. V dome máme kňaza. A toto je Božia voľa, aby v našom dome sme boli kňazmi. Ale ak my nie sme kňazmi v dome, tak v dome nastáva chaos. Každý si robí, čo chce. A nikto ho nerešpektuje. Musíme byť kňazom. A hovorí, budete mi svätým národom. Toto povieš Izraelitom, hovorí. Mojžiš išiel, zvolal starších ľudu a prednesol im všetko, čo mu Hospodin prikázal. A teraz, všetok ľud odpovedal spoločne. Splníme všetko, čo povedal Hospodin. Takže ľud s tým súhlasil. Čítajte to, máš to tam, predniesol Hospodinovi, odpovedal ľudu. A všetko, čo povedal Hospodin, potom Mojžiš povedal, daj ďalej 9. Jo, to tam bolo, áno, splníme to. Vidíte, splníme to. Ale, sa tam stala jedna vec. Lebo keď pôjdeme ďalej, vidíme, že Mojžiš ide zase hore, a oni si urobia tela. A toto je sľub bez poznania. Sľub bez toho, že by si poznal Boha. A preto oni povedali, áno, my to budeme robiť, ideme do toho. Ale nepoznali ho. A potom hovorí, Hospodin povedal Mojžišovi, ja prídem k tebe v hustom oblaku, aby ľud počul, keď sa budem s tebou rozprávať. A mohol aj tebe vždy čo?
Ešte raz. Máte to tam? Čo tam píše? Ešte raz? Důvěřovat. Ešte raz, povedzte všetci, prosím. Doverovať. Dôverovať. A teraz, toto je veľmi dôležité slovo, čo Boh tu povedal. Všimni si, čo tu Boh povedal Mojžišovi. A Hospodin povedal Mojžišovi, ja prídem k tebe v hustom oblaku, vo celej svojej prítomnosti, vo v Božej slave. Predstavte si, že teraz urobíme tak, jo? A zrazu to bude dym. Všade celý dym. Hustá Božia prítomnosť. A on v tejto, vo svojej prítomnosti prišiel. Husto, to bol hustý oblak, to je, že nevidíš pred sebou. To bolo veľmi silné, to bola taká prítomnosť, ja si myslím, že my sme ju nikdy nezažili. Takú hustú prítomnosť, čo zažil Mojžiš tu. A Mojžiš ho poznal výborne. A hovorí, že aby ľud počul, keď sa s tebou budem rozprávať a mohol aj tebe vždy dôverovať. Takže Hospodin posuduje Mojžiša, rozpráva sa s ním, aby mu ľud mohol dôverovať. Ale zároveň aj Hospodin mu chce dôverovať. Aj dôveruje. Ale všimnite si, napriek tomu, že Boh takto postavil, takto išiel, oni stejnak išli po svojom. Napriek, že toto videli. A Mojžiš oznámil Hospodinovi slova ľudu. Všimnite si. Môžete ísť ďalej. 10. Hospodin povedal Mojžišovi, choď k ľudu a dnes i zajtra ich posväť. Nech si vyperú odev. Lebo už mali prísť na stretnutie s ním. To bol celý cieľ toho, od kdy vyšli z Egypta. Toto bol celý cieľ. Takže stretnú sa s ním. Takže oni sa museli, vieš, keď... To je ako svadba. Pripravuje sa, obliekaj sa, hej, proste. A oni sa mali pripraviť na toto stretnutie s ním. A Mojžiš bol taký kňaz medzi tým, ktorý sprostredkuje toto manželstvo, alebo tento vzťah. A Mojžiš to robil. Choď ľudu, nech sa posvietia, nech sa pripravia tretí deň, lebo na tretí deň zostúpi Hospodin pred očami všetkého ľudu na vrch Sinaj. Vyznač ľudu hranicu okolo vrchu a povedz, neopovažte sa vystúpiť na vrch alebo prekročiť jeho hranicu. Ktokoľvek sa vrchu dotkne, postihne ho smrť. Nejaká ruka sa nedotkne viníka, keď sa nejaká ruka sa nedotkne viníka, treba ho ukameňovať. Alebo prebudnúť šipom. Či to bude zviera, alebo človek. Nesmie zostať nažive. Len vtedy, keď zaznie zdĺhavý tón rohu, smú vystúpiť na vrch. Mojžiš zostúpil z vrchu, k ľudu, posvetil ho a oni vyprali rúcha, potom povedal ľudu, na tretí deň budeme pripravení. Nepribližujte sa k žene. Na osvite tretieho dňa začalo hrmieť, blízkať sa vrchu, zasiahli hustý oblak. Znel silný zvuk rohu a všetok ľud v tábore sa chvel strachu. Mojžiš vyviedol ľud z tábora, v ústretí Bohu zostal stáť na úpäti vrchu. Celý vrch Sinaj bol v dyme, lebo Hospodin zostúpil na ňom v ohni. Dym z neho vystupoval ako v staviacej pece a celý vrch sa prudko zachvel. Zvuk rohu mohutnil. Mojžiš hovoril, Boh mu hrmel, odpovedal. Hospodin totiž zostúpil na vrch Sinaj, na jeho vrchu.
Hospodin zavolal Mojžiša na samý vrchol a Mojžiš vystúpil. Hospodin povedal Mojžišovi, zostup dolu, varuj ľud, aby sa nikto neodvážil preniknúť k Hospodinovi a nepokúšal sa ho uvidieť, lebo by veľa z nich zahynulo. Aj kňazi, ktorí pristupujú k Hospodinovi, musia sa zasvetiť, aby ich Hospodin nezahubil. Mojžiš povedal Hospodinovi, ľud nemôže vystúpiť na vrch Sinaj, veď ty si sám varoval, keď si prikázal vyznať medzu okolo vrchu a posväť ho. Hospodin mu povedal, teraz zostup, potom vystúpiš spolu s Áronom, kňazi ľud nesmú preniknúť a vystúpiť k Hospodinovi, aby ich nenapadol. Mojžiš zostúpil ľudu a povedal mu to. Amen. Tak poďme sa pozrieť tiež na tento príbeh, že o čom to je, alebo čo nám chce Boh hovoriť s týmto príbehom. Celý príbeh bol o tom, aby ich doniesol v zmluve. Prakticky, aby doniesol svoju nevestu k oltáru. Poďme podpísať zmluvu. Boh nechce, aby sme mu boli poslušní z takéhoto, zo príkazu, alebo že musíme. Hej. My sme zachránení a poslušnosť je odpoveď na záchranu. My nie sme poslušní preto, aby sme boli zachránení. Ani my nechceme byť poslušní preto, aby sme boli zachránení. Lebo nikto nemôže byť zachránený cez poslušnosť. Boh nezachraňuje Izrael jenom z niečoho, ale pre niečo. Chápete to? Pre niečo. Boh chcel dať Izraelu identitu. Ty budeš moje dieťa. Ty budeš môj poklad. Ty budeš to zrniečko v mojom oku. Ja ti dám identitu. Budeš moje dieťa. A budeš vyznačené moje dieťa. Budeš mať vzťah s Bohom. Boh chcel pripraviť ľud na to, aby sa stretol s Bohom. Boh chcel ich vyniesť zo chaosu do zmluvy. Aby všetko bolo jasné. A chcel im ukázať, ako sa má žiť. Takže nielen zákon, ale zákon vo vzťahu, v rámci vzťahu. Takže o čom je to tá kapitola, čo sme čítali? Hlavnou myšlienkou, všimnite si, nie je o tom, jak sa dostať k Bohu skutkami. Ani o tom, ako si zaslúžiť vyvolenie. Je to o tom, kto je Boh. O tom, kým má byť Boží ľud. Je to o tom, že svätý Boh si tvorí svätý ľud. A svätý ľud, ten ľud mu hovorí, áno, my chceme byť svätí. My chceme tvoju identitu. Identita mení poslanie nášho života. Podľa toho, kto si, podľa toho také žiješ. Lebo nemôžeš mať identitu Božieho dieťaťa a nežiť ako Božie dieťa. To nie je správne. A preto je tam identita, aby sme tak žili. Vyniesol som vás k sebe na orlých krídlach. Vyslobodil nás vo svojom vzťahu. Boh nechce len zachrániť, ale prebývať. Prebývať s nami. Takže spasenie nie je cieľ samo o sebe, ale cesta k Bohu. To je cieľ. My, väčšinou ľudia, rozmýšľame na tom byť spasení. Urobíme všetko preto, aby sme boli spasení, ale to je špatne. Cieľ nie je len byť, cieľ je byť s
s ním, ísť k nemu, nájsť cestu k nemu. To je cieľ. Takže nemajme jenom cieľe byť spasený, ale cieľ je byť s ním, mať s ním vzťah. A to, že si nás vyvolil, budete mojim vlastníctvom, je dar, nie zasluha. Lebo za to, čo oni robili na pušti, žiadnu zasluhu by si nezaslúžili. A za to, čo my robíme, aj sme robili, ale my žiadnu zasluhu si nezaslúžime. Ale je to dar od Boha. Budete mojim osobným vlastníctvom. Boh si vyberá Izrael z milosti. A vyvolenie je cieľ. Je cieľ. Boh si nevyvolil Izrael, lebo bol lepší. Ale aby cezeň zjavil seba, svetu. Takže keď Boh si teba vybral ako Božie dieťa, keď ty si spasený, tak Boh ťa volal. Prečo? Aby si bol spasený? Nie. To nie je cieľ. Hovorí, že aby si nesol ovocie a tvoje ovocie zostalo. Nie? Potom hovorí, aby cez teba svet mohol vidieť, kto je Boh. No nevidíme v Izraeli v tomto príbehu cez tento národ, kto je Boh. Nevidíme cez ich problémy, cez ich šlamastiky, cez celý ich život, cez celý ich trápenia a nemajú vodu, pitie, jedlo, mäso medzi zuby zostalo, všetko možné. Keď vidíme ešte ďalej, hej? Ale v tomto všetkom vidíme Boha. A preto my teraz veríme. A toto všetko Boh chce ukázať cez tvoj život. Ľuďom, ktorí žijú okolo teba. Okolo tvojom okruhu. A toto je cieľ. Si spasený? Tak ja si myslím, že áno, ale podľa toho, jak žijem, niekedy nie som dobrý, nie som spasený. Hej, neviem, čo? Ja by som mal byť spasený. Toto nerozumieme, spasení nerozumieme tomu. Pretože vždycky si myslíme, že musíme byť dobrí na to, aby sme boli spasení. Ale pravdu je opak. Ty nikdy nebudeš dobrý. Ani ja. On je dobrý. Amen. On je dobrý. A on ťa prijal, on si ťa vyvolil a preto si spasený. Amen. Ty si mu povedal áno, povedal si zmluve áno a preto on ťa zachraňuje. Sláva Ježišu. A to je všetko. Nič viac, nič menej. A potom je odpoveď na spasenie. Odpoveď na záchranu. Ja som vás vyviedol na orlých krídlach. Cez všetko to, čo si prešiel, cez všetko to, jak si mňa práli, cez všetko to, čo si, aký si sa správal k Mojžišovi, ku mne, jak si nadával, jak si ma neposlúchal, jak si rebeloval, jak si kričal, jak si išiel za inými bohmi, ja som ťa stále nosil na svoje krídlach. Celú tú dobu, čo si ty rebeloval, reptal a nebol si ja som ťa priniesol až na tomto miesto, aby si sa dnes rozhodol a opral svoje rucho, aby som ťa mohol zobrať za svoje dieťa, aby som ti dal novú identitu. A toto je cieľ. Nová identita v Kristovi Ježišovi. Ale my ju môžeme prijať, nemusíme ju prijať. My ju môžeme prijať a nemusíme to myslieť vážne. My ju môžeme prijať bez toho, že by sme vedeli, kto je Boh. My ju môžeme prijať bez toho, že by sme ju žili. Hej? A my ju nemusíme prijať vôbec. Pretože Boh ti to netlačí. Boh ti netlačí nič, ani mne. Ale keď si blízko Boha, tak máš ovocie. Nie je možné byť blízko Boha a nemať ovocie. Ale nemusíš dobrý na to, aby si bol spasený. Nemusíš byť na to dobrý. Ani si to nemusíš zaslúžiť
dobrým životom, krásnym životom, svätým životom. Vlastne ty ani svätý sám od seba nemôžeš byť. Vlastne ty ani spravodlivý nemôžeš byť sám od seba. Vlastne ty ani nevieš byť spravodlivý. Ty nevieš byť svätý. Ty nevieš sa páčiť Bohu. Vlastne Biblia nás volá, že v starom zákone sme červík. Biblia nás volá, že proste, že všetci stratili Božiu slavu. A nie ani jedného. Kto by si zaslúžil vzťah s Bohom, kto by si zaslúžil spasenie, kto by si zaslúžil Božiu slavu. Ani jeden. Ani jeden. Ale potom prišiel Ježiš a všetko to, čo ty a ja sme skazili, všetko to, čo ty a ja nemôžeme urobiť, všetko, čo sme ty a ja nemohli so svojimi silami dosiahnuť, nebolo to možné pre nás. Ježiš to dosiahol pre nás, išiel k Otcovi, v zmluve položil na oltár svoju obeť, vyplatil Otca v spravodlivosti, v dokonalosti, vo svetosti, v prijatí, zmluve. Zaplatil a povedal Otcovi: Otec, ja platím za ich minulé hriechy, to je nie všetko, za ich prítomné hriechy a ešte aj za budúce. Amen. Čo je cena? Krv nevinného, nepoškodeného baránka. Otče, aj keby si mal vyprázdniť všetky moje poklady, ja idem a ja zaplatím za nich. Ja položím za nich. Ja dám svoj život im. A potom to prináša pred Otcom a v nebi je vyhlásené, že Boh to primal. A teraz sa mu kláňate všetci anděle. Hej. Každé koleno pokledne, každý jazyk vyzná, že Ježiš je Pán. Hej. On nežal jenom predtým bol Pán. On aj s tým, čo urobil, sa stal Pán. Amen. On bol aj predtým Pán, ale aj cez človečí život on sa stal Pán. Halleluja. A potom tú spravodlivosť, tú hriešnosť, všetko, čo má Ježiš, prichádza Otec k nám, ktorý bol náš nepriateľ. My sme boli Otcovi nepriateľa všetci. A Otec sa na nás díva ako na spravodlivého. Ako na svätého. Ako na niekoho, ktorý by nikto nikdy nezrešil. A príjma nás tak, ako príjma svojho syna. Pretože zmluva je zapečatená medzi synom a medzi otcom. Pretože syn zaplatil. Amen. A sme svätí. Preto, čo urobil Ježiš na kríži, sme svätí. Amen. A teraz, aby sme my žili vo svetosti, vo svojom živote, aby sme my žili v tom živote, my musíme odpovedať na jeho záchranu. A odpoveď na jeho záchranu je žiť vo svetosti. Žiť ako spravodlivý, snažiť sa žiť, ísť s tou cestou, hej, slúžiť mu, prinášať mu ovoce. Toto je odpoveď na to, čo on urobil. Ale keď my nežijeme, nechceme a nejdeme do toho, tak my neodpovedáme na jeho záchranu. A nenaplňujeme cieľ. Amen? Zákon prichádza po milosti. Je tam záchrana, identita a životný štýl. Takže prichádza záchrana, mení tvoju identitu a potom výsledok je tvoj životný štýl, že sa mení. Pretože si to vážiš. Si to vážime. Keď si to nevážime, tak náš životný štýl sa nemení. Ja? Keď si nevážime, čo Ježiš za nás urobil na kríži, tak náš životný štýl sa nezmení.
Ale milosť vždycky prichádza, alebo predchádza všetky požiadavky. Ale čo s tým dnes? Čo s tým? Ty nie si zachránený len od hriechu. Toto cháp teraz. Ty si zachránený pre Boha. To ukážem jasne a jednoducho, aby sme tomu rozumeli, lebo vždycky máme okolo toho niekedy špatné obrazy. Jo? Môžeš, Michal, tu sadnúť na 5 sekúnd, 10 sekúnd. Ok, toto je otec, jo? A ty si zachránený, jo? A keď Ježiš ťa berie, keď Ježiš urobil toto všetko, svoju obeť priniesol pred Otcom, je to podpísané, zaviazané, všetko OK. Ale potom Ježiš prináša, alebo s Ježišom prichádzame, ty si zachránený, nie si zachránený, tak čo robíme? Sadni sa vedľa Neho. Hej. Ty si zachránený pre Neho. Pre Neho si zachránený. Nie pre seba. Aby si mu slúžil. Ty prichádzaš k Pánovi Ježišovi. Ty prichádzaš k Nemu a pre Neho si zachránený. Kvôli Nemu. Nie pre seba. Niekedy, ako to vyzerá, keď sme zachránení pre seba, vyzerá to takto. Jo? Môžeš si tam sadnúť. Ty si zachránený pre seba, ale ty zostávaš tam a Boh je tu. Aj Pán Ježiš je tu. Ale ty zostávaš tam. A preto celý život tam zostávaš. Preto ty celý život zostaneš na stoličke. Pretože nie si zachránený pre Neho, ale pre seba. A poviem ešte lepšie, možno si zachránený pre seba, pre svoju rodinu a pre svoj dom. Ale nie pre Božiu voľu, pre Božie cieľe. Ale Božia voľa je, môžeš sa presadiť, aby si bol zachránený pre Ňo. Pre Ňo, aby si robil to, čo On povie. A toto je cieľ záchrany. Toto je, prečo ťa Boh chce zachrániť. Lebo keď ty budeš s ním, tak budeš ty zachránený, ale aj mnohí iní, ktorí teba budú poslúchať, aj oni budú zachránení. Ale keď ty sám nebudeš takto zostávať, tak aj môžeš si sadnúť späť. Ostatní, vieš čo, keď sa budú pozerať na teba, bude sa im hnosiť tvoj život. Tak je. Pretože sa pozrú na teba a povedia, takéto kresťanstvo, vieš čo, ani mi neříkej to nič. Tak je. Proste mi je zle z toho. Povie si, toto je identita Kristova. Toto je Božie dieťa. Takže ľudí nebudeme priťahovať k Bohu, ale odťažovať od Boha. Preč? Prečo? Pretože my nie sme u Boha. Ďakujem pekne, Michale. Takže my sme tu oddelení pre Neho. Sme tu? Prečo žiješ kresťanský život? Zo strachu? Zo zvyku? Alebo zo vzťahu? Keď to je zo strachu, zo zvyku, tak to nemá žiadny cieľ. Keď je to zo vzťahu, tak priniesieš ovocie. Ak patríš Bohu, tvoj život má patriť Jemu. To znamená náš čas, naše rozhodnutia, naše hodnoty. Boh nechce polovičného človeka.
Chce celého. Chce všetko. A veľakrát my sa dostaneme do oblasti, kde my nemôžeme takto žiť. Veľakrát sa dostaneme do oblasti, kde my sami si zablokujeme svoj život. Inými vecami. Svetosť nie je izolácia, ale reprezentácia. Cez svetosť deláš prezentáciu tomu, ktorý ťa zachránil. Tomu, pre koho žiješ. Ty si reprezentant. Alebo keď si v nejakej kompánii, hej, si zamestnaný v nejakej firme a ideš ju reprezentovať do ďalšieho miesta, takže ty hovoríš o tej firme a dávaš im prezentáciu na základe svojho imidžu, na základe, jak rozprávaš, čo robíš, jak mluvíš a oni sa rozhodnú, či si tvoju firmu prenajmú alebo nie. A to na základe teba. O tom to je. Naše hodnoty. Svetosť nie je izolácia, ale prezentácia. Ale inak než svet. Nežijeme mimo sveta, ale žijeme inak než tento svet. Chápeme to? Ľudia majú cez náš život vidieť, kto je a aký je Boh. Na to sme tu. Na to sme tu. Vidíme, že bez Krista by Exodus 19 skončil strachom. Že? Dym, hrom, zákaz približenia. Čítali sme to tam, nie? Dym, hrom, zákaz približenia. Ani sa nedotknite tej hory. Lebo keď tento sa dotkne, nech je hneď ukameňovaný, alebo so šipom prebodnutý, alebo s kopiou prebodnutý na mieste. Všimnite si, jak sme boli ďaleko od Boha. Jaké to bolo vážne. Že si nemohol. Nemal si šancu. A keby si chcel. Tam píše jedno slovo, na ktoré nemáme teraz čas, ale hovorím, že Jirko, vieš, aké slovo tam je, že keby sa niekto chcel preklznúť. Chápete? Preklznúť. Tak bude mŕtvy. A niekedy my, ľudia, chceme preklznúť. Bez pravidiel. Bez svetosti. Bez vzťahu. Bez investície. Chceme uniknúť. A Boh hovorí takýto nie. Pamätáte si na jedného človeka v Biblii, čo píše v Evangeliách, že prišiel na hostinu a nebol dobrý obleknutý? To je človek, ktorý chcel proniknúť. To je, Boh nám ukazuje obraz, že nikto mu neprenikne. Boh nám chce ukázať, že nikto, Božím očom nikto neprenikne. Hovorí, vidíte, zoberte ho a vyhoďte tam, kde plačeš, keď pôjde zubami. Nie, prečo do mňa. Takže preniknúť nie. Nechoďme týmto spôsobom. Ježiš mení Sinaj, počúvajte dobre teraz, na Golgotu. Ježiš mení horu Sinaj na Golgotu. Miesto vzdialenosti sa stalo miesto blízkosti. Ježiš s Golgotou urobil prístup na sväté miesto. Na miesto strachu, zhrmenia a zborenia priniesol synovstvo. Pristúpili ste k vrchu Sion, 12. kapitola Židom.
nájdi to, kde hovorí, že pristúpili ste k vrchu Sion. A Ježiš nás chce zobrať do svojej ruky. A čo chcem povedať dnes, čo je pre nás urobené? Hovorí, že sa posvete 3 dní a predstúpte predo mňa. Sme tu? Amen. Posvete sa, obelte svoje rucha a prestúpte predo mnou. Chcem ťa požiadať o jednu vec. Pán Ježiš ťa miluje. Chcem ti povedať navoľno, hlasno, úprimne, ať si kto si, ať si udelal, čo si udelal. Ať sme urobili, čo sme urobili. Ježiš ťa miluje. A neodmieta ťa. A chce, aby si mu dôveroval. Chce, aby si mu dôveroval v tvojich najťažších časoch v živote. Dôveruj mu. Daj sa mu. Daj, aby on mohol robiť niečo v tvojom živote. Podaj sa mu. Pán Ježiš nám urobil miesto. Nemohli ste to zniesť príkaz. Ak sa čo i len zviera dotkne vrchu, nech je ukameňovaný. Môžeš ďalej? A také hrozné bolo to, čo videli, že Mojžiš povedal, som vyľakaný a trasiem sa. Ďalej? No vy ste sa približili k vrchu Sion a k mestu živého Boha. Vy, teraz hovorí, vy. Už nehovorí o tamtých, ale vy. Vy, čo ste tu hovorí o vás. Vy ste sa približili k nebeskému Jeruzalému. K 10 000 andelov a k veľkolepej slávnosti. Vy. Ešte jeden. Zhromaždeniu prvorodených, ktorí sú zapísaní v nebi, k Bohu, sudcovi všetkých, k duchom spravodlivých, ktorí už dosiahli dokonalosť. Vy! Počkaj. Dokázal by si to vziať na seba teraz? Ja viem, že mnohí z vás nie. Pretože stále rozmýšľate na tom, aký ste. A že si to nezaslúžite. A to je pravda, nezaslúžime si to. Ale to, čo je napísané v nebi, je pravda. Ať si ti to ľúbi, nebo ne, Tak je. keď si Boží dieťa, tak patríš týmto. Tak je, amen. Sláva ti, kráľová. Ty si spravodlivý, si svätý, si Boží dieťa, máš novú identitu. Jak ťažké je to prijať, že? No skús sa na tým zamyslieť. Dokážeš toto prijať? Skús sa zamyslieť, pozri sa. Zhromaždeniu prvorodených si, ktorí sú zapísaní v nebi. No veríš, že si zapísaný v nebi? To je taká pochybnosť v očiach. Prečo? Prečo tá pochybnosť? Veď to nie je o nás. Ešte sme to nepochopili. Však to nie je o nás. Tak je.
Je to o ňom, o jeho obeti, o jeho evangelium je jeho. Nie naše. To nie je o nás. A on nás priniesol k Otcovi. Ježiš nás priniesol. Nikto iný. Však to nie je naša. To nie. Všimni si, keď ťa niekto zachráni, topí sa na riek, na vode, niekde topí sa a príde niekto a vyberie ťa z vody a položí ťa na loď. No čo si ty urobil? Jenom si povedal pomoc, that's it. A toto presne je záchrana. Nič viac, nič menej. Toto robil s tebou Ježiš, nič viac, nič menej. Jenom ťa chytil za vlasy a vyťahol. Nie, podal ti ruku, ktorú si ty vystrčil a on ti vzal a položil ťa na loď. To je všetko. No ja nie som dobrý, no nie si. Nie si dobrý. Boh je dobrý. Amen. A preto ti ponúka spasenie, pretože je dobrý. Amen. Ty si zlý a preto ani to nechceš prijať. A preto je ťažko ti to prijať, lebo zase toto robím. Ale viete čo? Polovica alebo viac vecí, ktoré robíme, nemusíme robiť. Nemusíme. Robíme, pretože chceme. A všimnite si, duchom spravodlivosti, no som spravodlivý v Kristovi. Ja, som svätý v Kristovi. Mám účasť na nebeskom kráľovstve. Moje meno je napísané v nebi. Moje meno je napísané, môj duch je zapísaný pri duchom spravodlivosti. Si spravodlivý? Amen. Čo si povedala? Amen. A teraz všimte si, jak bol Abraham spravodlivý? Že uvěřil. Že uvěřil Bohu Tak je. a Boh mu povedal, vieš čo? Ty si spravodlivý. O čom to je? O tom, čo robí Boh. Niečo robí človek. Človek len uvěří. A tam to končí. A potom je odpoveď na to, keď ťa niekto zachráni a položí ťa do lode. Teraz záleží na tom, jak sa zachováš ty. Či mu poďakuješ, či budeš vďačný, alebo nevďačný. Keď budeš nevďačný, proste odídeš a už si na neho nespomenieš. Keď budeš vďačný, tak si s ním vytvoríš vzťah a celý život si to budeš pamätať a budeš hovoriť ďalším ľuďom o tom človeku, že ťa zachránil a že ti pomohol. Ale keď nie, tak budeš ignorovať. Ešte jeden verš. K Ježišovi, prostredníkovi novej zmluvy, ku krvi očistenia, ktorá volá hlasnejšie než krv Abela. Wow. Takže toto všetko tam prinieslo ku Pánovi, k Otcovi cez krv Ježiša Krista, ktorá volá hlasnejšie než krv Abela. Očistuje ťa. A volá, dodnes volá hlasne do krvi zmluvy. Všimnite si, prostredníctvom novej, Ježiš robil novú zmluvu. Pamätáte sa, keď Ježiš sadol za apoštolom a povedal, toto je čo? Krv mojej novej zmluvy, ktorá sa čo? Vylieva za vás. Tu uzavrel Ježiš zmluvu. Toto bola radikálna zmluva. O tom to všetko celé bolo. Keď si s ním sadli a tam učinil zmluvu, novú zmluvu. Medzi nami, medzi vami, medzi apoštolmi. A preto všetci mali spoločenstvo s ním. Ale ešte jeden verš, aby sme... Dajte si pozor, aby ste neodmietli toho, kto hovorí. Veď ak neuniklo oni, keď odmietli toho, kto ich počúval na zemi, o čo skôr neunikneme my,
keď sa odvrátime od toho, kto hovorí z neba. To taký je pre vás. Hej? Dajme si pozor, aby sme to neodmietli, keď Boh hovorí k nám. Aby sme nemali tvrdé srdcia, aby sme neboli múdrejší ako Boh. Aby sme nevedeli lepšie verše z Biblie ako Boh. Nie, proste takto to je. Ste moji vyvolení, spravodliví Boží deti. Nová identita vám je daná. Nová šanca vám je daná. Poďte za mnou. Amen. A hovorí, poďte za mnou, Ježiš hovorí, učiním vás rybármi ľudí. Amen. Poďte za mnou, v svete nechajte, poďte za mnou, šťastní budete. Amen. Vidíš? Poďte za mnou a keď pôjdete za mnou, učiním vás učeníkmi. Amen. Nielen, že idem za tebou a nič. Učeník potrebuješ byť. Učeník a potom služobník. A toto sa deje, keď si blízko k nemu. A toto práve sa deje, keď si ďaleko od nemu, čo robíš teraz. Ešte jeden verš. Jeho hlas vtedy otriasol zemou. Viete, o čom hovorí, nie? Čo sme teraz čítali? Otriasol zemou. Teraz však sľubuje. Ja ešte raz zatriasem. Nielen zemou, ale aj nebo. Ešte raz zatriasem. Viete, keď my trasieme konár alebo niečo, tak ideme z hora čo najvyššie a ten najvyšší kúsok ideme a trasieme, musíme sa dostať. Ale keď on príde, on dolu chytí ten strom. Wow. On dolu chytíte a bude triasť. Takže nebuďme otriasateľní. Nemajme otriasateľnú vieru. Tak je. Lebo on bude takto z dola triasť. Nie, že padajú ti jablka triasť silnejšie. Z dola chytiť koreň. Ale viete, všimli ste si, že keď trasiete zo stromov, že aj tak, keď trasiete veľmi silno, niektoré jablka nespadnú. Všimli ste si to? Niekedy sme trasli úplne hore, som a trasiem a stejne nespadli tí, ktoré som chcel. Naozaj, aj som do nich bol a nespadli. Pretože boli neotriasateľní. A Božia voľa je pre nás boli neotrasateľné. Amen. V tom, čo nás, nielen neotrasateľné vo viere, ale aj v tom, čo robíme. Hej, buď stĺp v chráme Božom, v cirkvi, rob niečo, íď do toho, neprestávaj. Amen. Áno, buďte silní, nebojte sa. Amen. Časy. Robiť dobre, neprestávajme. Amen. Včas i nevčas, neostávajme. Amen. Buďte silní, nepohnutelní. Buďte silní, nebojte sa. Amen. Robiť dobre, neprestávajte. Včas i nevčas, neostávajte. Amen. A o tom to je, dajme ešte jeden verš. A toto ešte raz naznačuje premenu toho, čo je... Čo? Nepočujem. Otrasiteľný. Lebo je stvorené, aby otraslo to, čo je neotriasiteľné. A 28. verš. A tak, keďže príjmame neotrasiteľné kráľovstvo, zachovajme si milosť. Všimajte si, my príjmame neotrasiteľné kráľovstvo. To sa netrasí. Biblia hovorí, že zachovajme si milosť a pomocou nej. Čo? Slúžme Bohu. To som nepočul. Ešte raz. Slúžime Bohu. Takže keď si zachováme milosť, čo sa deje? Čo máme robiť?
Ešte raz. A keď neslúžime Bohu, keď nechceme slúžiť Bohu, keď robíme si, čo chceme, čo sa deje? Jsme otrasitelní. Jsme otrasitelní. Nesedíš vedľa Neho. Tak je. Sedíš na svojej stoličke. Jsme otrasitelní. Si zachránený pre seba, nie pre Neho. Keď si zachránený, tak si zachránený pre Neho. Aby si Jemu dal svoj život. Amen. Aby si Jemu slúžil, aby všetko si robil, čo sa Jemu páči. Aj keď to nie je ľahké. Izraelci na púšti to nemali ľahké, ale nosili ich na svojich krydlách celú dobu. My to niekedy nevidíme, keď prechádzame k ťažkosti, ale nosí nás. Slúžime Bohu a jak slúžime Bohu? S úctou a s bázňou. Aby sme sa mu Páčili. A toto je celý cieľ toho príbehu, čo sme dneska čítali. Toto. Pamätáte sa, čo povedali faraónovi Izraelci, keď mali výjsť prvýkrát? Ideme von, my chceme ísť na púšť. Prečo? Aby sme mu slúžili na púšti. Jo? Aby sme slúžili nášmu Bohu na púšti. Všimnite si, čo je cieľ záchrany. Služba. Takže poďme slúžiť Bohu, poďme milovať Boha, poďme investovať, poďme sa prebudiť.
hledal tu ovečku a šel ty horám. A tu chvíli viděl světlo, viděl strom hořící, který nepohořel ten strom. A tu chvíli Mojžíš se nevnímal, už se nevšímal té ovečky. Ale zajímal se tu chvíli na to, co viděl. A šel tam. Když tam šel, tak uslyšel jasný hlas. Zuj si opánky, nebo toto místo je svaté. Toto místo je svaté. Zuj si opánky. Musíme přijmout to, že jsme na místě, kde se s náma setká Bůh. A potom, ve správný čas, Bůh ti dá to, o čem požaduješ. Nebo hledáš. Ty něco hledáš. Ty něco chceš nějakou odpověď. A Bůh ti chce dát na tomto správném místě. Může to být i klidně doma, když jsi s ním. Ale to i tady v církvi. Na tomto svatém místě. Chtěl jsem zaspěvat ještě jednu poslední písničku. A to je příběh o ženě, která byla velmi bohatá. Šla k doktoru, potřebovala velkou nemoc. A doktor ji léčil nějakou dobu. Ale potom doktor řekl, paní, já vás nemůžu vyléčit. Není nic, co by vám mohlo pomoci. Co vám můžu říct jedině, že ještě užijte si nějakých pár dní a potom umřete. Prostě není na to nic, žádný lék. Není na to nic, co bych vám mohl pomoci, abych to mohl zastavit. A ta paní šla smutná domů. A když byla doma pár dní, tak najednou uslyšela, že prostě Ježíš přichází do tohoto města. Tak ona se rozeběhla a šla tam na to místo. A to je ten příběh, to je ta písnička.